kokonicu a capko nepil. Počúvaj, ale tá klíra, ona je hotová z toho, to také zvuky v živote nevydávala. No, jo, tak nešimoričku, ale žádání. Sa napilo, už nevláde. Vláde, moje čaptavé, ovička. Kúkok. Tady zahovienka ti chutia. No, môžeme ich zavrieť. Že sa vykaká. Ale má riadne plno tie rumena. A ten ľavý struk má taký väčší. Tak pošťalo toto. Skade to cika. Si pocikalo sa, pokakalo, pitinko.